Čo chcem povedať, že treba si naozaj pri týchto veciach dať strašne veľký pozor na to, ako je to naformulované. Lebo hovorí sa, šepká sa, neviem, či to je zaručené, šepká sa, že v Bratislave jedna gorila v zoo mala také problémy, že tak nejak sexuálne ochladla a nevedeli, čo s ňou, nevedeli ju nejako prebudiť, tak volali Borisovi Kolárovi, lebo vedeli, že teda má... Počkajte. Vedeli, že má rôzne finty, tak mu vraveli, že či by za 1 milión ju akože niečo neskúsil. A on im do telefónu povedal, že viete čo, že no dobre, ale dajte mi týždeň, lebo momentálne nemám takú hotovosť pri sebe.